vždy to závisí od toho, čo sa ide prekrývať. Ľudia si myslia, že prekryť sa dá absolútne každé tetovanie, opraviť sa dá každé tetovanie. Hlavne si myslia, že hurá, pretetujeme to bielou farbou. Koža nie je ako papier. Nefunguje, že navrstvíme, premalujeme fixkou a zrazu je to parádne, krásne, nové, čisté. Bohužiaľ nie. Koža funguje na základe jedného princípu a ten je ten, že čím tmavšia farba, tým musí byť farba, ktorou ho prekrývame daný motív, ešte tmavšia. Čiže už len keď si vyberieme ten správny motív, napríklad máme, jak sa hovorí, takého škorpióna, potrebujeme minimálne také niečo veľké, aby sme prekryli celú tú detailnosť čiernou farbou alebo tmavšou farbou a dotvoriť motív niekde inde, hore. Toto je najdôležitejšie brať stále na to ohľad. Už mimo tej nesprávnej voľby toho daného tetovania vždy musíme brať ohľad na to, prekryť tetovanie je problém. Závisí to od tatéra, od jeho šikovnosti, ako veľmi to ovláda, koľko už robil prekryvanie a ešte od zjazvenia kože. Ak je koža príliš zjazvená, bude to aj bolestivé, aj náročné, pretože jazva je absolútne iná koža ako bežná, čistá, keď sa tetuje na novo. Plus tá bolesť, pretože treba viac vpichov na dané miesto, aby sa dostala farba pod kožu. A prekryla to dané miesto. Určite sa nenechajte nalákať na tatérov, ktorí vám povedia, že váš čierny ornament prekryjú prekrásnou červenou ružičkou. Bohužiaľ to nikdy nepôjde. Svetlejšou farbou sa nedá prekryť tmavšia. Vždy musí byť oteň buď rovnako silný, alebo tmavší. Mal som tu v štúdiu nejednú kočku, ktorá plakala, že sa nechala ukecať na prekrývačku a následne ten daný motív za pár mesiacov presvítal popod ten, ktorý vytvoril nový tatér. Lenže sa nechala ukecať. Pozor na to. Preto vždy najväčší dôraz kladiem na to. Správny výber motívu. Prosím vás, všetkých tam, čo to pozeráte. Správny výber motívu. Bez toho to nikdy nepôjde. Budete nosiť na sebe hovadiny, za ktoré sa budete hanbiť a ručím za to. Na kúpalisku takých borcov, ako ste vy, je veľa. A tam sa nechcete zaradiť. Správny výber tetovania. Treba pri tom rozmýšľať, aby naozaj ste boli hrdí na tetovanie do konca života. Ak máš ešte ďalšie otázky ohľadom tetovania, napísal som komplet celú príručku, ako si vybrať správneho tatéra. Nájdeš tam všetky odpovede, aby si mal tetovanie, na ktoré budeš hrdý do konca života. Stačí kliknúť na tento link. Alebo na link v popise videa.